Naša spoločnosť Keľo a synovia je rodinná farma, ktorá bola založená v roku 2003 našim otcom a my 4 bratia sme jeho pokračovateľmi. Je to klasická poľnohospodárska spoločnosť, ktorá v súčasnosti hospodári na 1640 hektároch pôdy a venuje sa rastlinnej, živočíšnej a aj agroturistickej činnosti. V rámci živočíšnej výroby máme dominantný chov oviec, chováme cez 1000 oviec a medzi nimi aj dojné plemeno Lakón. V rámci našich činností máme prevádzku syráreň pod Magínhradom, kde vyrábame medzi ním aj našu regionálnu špecialitu klenovecký syrec. Klenovecký syrec je výrobok, ktorý bol označený štatútom chránené zemepisné označenie. Úrad priemyselného vlastníctva sa postaral, že v roku 2010 bol tento klenot nášho tradičného syrárstva zapísaný do zoznamu výrobkov s chráneným zemepisným označením. Tento syr nemal to šťastie, že by sa vyrábal kontinuálne. On v podstate kolektivizáciou a vznikom družstva v Klenovci zanikol, vyrábali ho doma len gazdovia a tí, keď pomreli, nevyrábal sa. Posledných 40 rokov ho už nikto nevyrábal a my sme sa k nemu vrátili a sme jediná certifikovaná prevádzka, ktorá ho v súčasnosti na Slovensku vyrába. Je to veľmi dobré aj z toho dôvodu, že zákazník má istotu, že kupuje originál klenovecký syrec, to znamená, je zaznamenaný technologický postup, certifikačný orgán každý rok skúma, či ten technologický postup je dodržaný a tým pádom ten výrobok je produkovaný za originálnych podmienok tak, ako v minulosti. Je to naše kultúrne dedičstvo, ktoré musíme zachovať aj pre naše nasledujúce generácie.